Ahoj a vítaj. Ak si začínajúci manažér, si tu správne. Ak si manažér, ktorý chce podporiť svojich podriadených manažérov, si tu správne. Ak si HRista, ktorý chce vedieť, ako podporiť nových manažérov v roli, si tu tiež správne. A ak si len zvedavý, kto som a čo tu porozprávam, vítaj tiež. Moje meno je Marek Marušinec a sme s Mišou Kesegi autori a zakladatelia ABCD Lídra. Spoločne sprevádzame manažérov v našom intenzívnom rozvojovom programe ABCD Lídra s neskromným cieľom, aby vo svojej roli boli efektívnejší a úspešnejší. Spolupracovali sme už s viac než 100 jednotlivcov a desiatkami manažerských tímov z rôznych organizácií a z rôznych odvetví. A práve naše skúsenosti s tým, čo riešia začínajúci manažéri v prvých mesiacoch po nástupe do svojej role, sme preniesli do tvorby tejto videosérie. V 8 častiach, ktoré budeme celé leto prinášať, každý týždeň sa venujeme roli lídra, vzťahom s podriadenými, nastaveniu očakávaní s nadriadeným, ako začať so svojimi podriadenými, aké spraviť prvé kroky, ako si nastaviť rytmus práce, ako reagovať na prvé testy zo strany podriadených, významu výchovy svojho zástupcu čo najskôr po nástupe do pozície. Toto je už tretia letná miniséria, ktorú pre vás natáčame. Chceme pridávať hodnotu, inšpirovať, byť pre vás užitočný, šíriť to, čo nás baví a čomu rozumieme. V maximálne 90-sekundovom videoformáte musíme byť super struční a rýchli. Preto sa pýtajte, komentujte a ak niektorá časť bude pre vás užitočná, zdieľajte ju ďalej. A ak ste v jednotlivých témach chceli ísť hĺbšie, prihláste sa do nášho newsletteru, kde každý mesiac prinášame podnety a inšpiráciu zo sveta leadershipu. Teším sa na vás už v budúci pondelok s prvou časťou Rola lídra.